Priebeh realizácie terasy bol veľmi milým prekvapením, pretože sme presne vedeli, do čoho ideme, aj to vďaka teda tomu, že firma Spokostav podala kompletnú jednak cenovú štruktúru, cenovú ponuku, ale samotnú aj vizualizáciu aj vo forme videa, čo je teda super, že človek si to vie predstaviť, takže v zásade sme sa na tom dohodli a potom to už len zbehlo podľa plánu. Mali sme to na niekoľko etap vlastne ako keby rozdelené, čiže tá realizácia bola úplne bez problémov a v zásade som pri nej ani sám nemusel byť, iba som vlastne sa vždy tešil z nejakého ďalšieho výsledku a pokroku. Ku firme som sa dostal cez firmu Drevodom Orava. Potom ako sme dostávali, alebo ako sme sa v podstate rozhodovali, že akým spôsobom zrealizujeme terasu, tak mi odporúčili firmu Spokostav. Využíval som počas realizácie aplikáciu Spokostav, ktorá je naozaj veľmi dobrá, veľmi funkčná. Sú v nej zahrnuté všetky detaily, ktoré sa pravidelne aktualizujú, teda začína to nejakou cenovou ponukou, potom po odsúhlasení vlastne sú tam nejaké finančné detaily, faktúry a tak ďalej, ale čo je super, tak nahrávajú sa tam fotky vlastne z realizácie každý jeden deň, keď sa niečo spraví, tak dostanete večer fotky, viete si to pozrieť, okontrolovať. Takže táto apka je vlastne super, vedie vás úplne od začiatku až do konca toho celého procesu. Čo sa týka komunikácie s pánom Nodžakom, tak by som povedal, že proste super. Je to veľmi sympatický, milý pán, ktorý je veľmi komunikatívny, veľmi by som povedal taký aktívny, akože on aj v podstate to riešenie napríklad tejto terasy vymyslel. V zásade ja som presne nemal ani tú predstavu, ako by sa to malo spraviť, on jednoducho sa prišiel pozrieť, vymyslel to, odkomunikoval to. Dá sa povedať, že až na takej priateľskej úrovni vlastne sa s ním viete rozprávať a teda viete, čo vás čaká, je férový, keď sa dohodnete na nejakej cene, tak jednoducho to platí. Takže myslím si, že ako naozaj veľmi dobrý partner na realizáciu nejakej takejto obdobnej činnosti.